Ahojte všetci, moje meno je Oliver a toto leto sa spolu pozrieme na množstvo zaujímavých výletov, ale nepredbiehajme udalosti a poďme sa spolu pozrieť na ten dnešný. Momentálne sa nachádzame v Košiciach, odkiaľ sa naša cesta bude začínať a na tej ceste ma bude sprevádzať môj kamarát Paťo. Čaute. Bez ďalších zbytočných rečí sa teda poďme presunúť. Momentálne sa nachádzame na našej prvej zastávke, ktorá sa nachádza kúsok od dediny Seraty. Som nadšenec cyklistiky a moderných technológií a to pre mňa znamená to, že som sa tu musel zastaviť. Chcem podotknúť, že táto naša úschovňa bicyklov s elektrodepom, s elektrobicyklami je prvá svojho druhu na celom Trenčíne. Momentálne sa nachádzame v blízkosti obce Leles, kde sme sa dostali z cesty Veľké kapušany až Kráľovský Chomet. Hneď pred odbočkou na obec Leles sme zabočili smerom doprava a dostali sme sa ku krásnemu gotickému mostu. A vďaka práve tejto tabuli, ktorá je za mnou, a tomuto kódu sme zistili rôzne informácie, čo sa týka aj samotného mostu, ale aj obce Leles. Teda bol postavený v 14. storočí, prelínal rieku Tisa, no momentálne, ako môžete vidieť, tak to koryto už vyschlo. A určite nemôžem nespomenúť aj aplikáciu, vďaka ktorej sa tu pohybujem. Je to aplikácia Košice Region. Práve sa nachádzame pred premonštrátským kostolom, ktorý sa nachádza hneď za gotickým mostom, ktorý sme navštívili pred chvíľou. Je to hneď v obci Leles, zo pár odbočiek a ste pri ňom, určite ho uvidíte už pri vchode do dediny. Takže dostali sme sa dovnútra do areálu, bohužiaľ práve v kostole prebieha omša, ale to nemení nič na tomto výhľade, keďže sa môžeme popozerať na celý kostol. Od miestnych sme sa dozvedeli toľko, že kláštor tu stojí od 12. storočia, momentálne tu prebieha archeologický výskum, kvôli množstvu hrobov, ktoré sa tu našli. Ale takisto sme sa dozvedeli aj nejaké tie zaujímavosti, kedy si tu teda fungovala aj kláštorná škola a miestni hovorili aj o tom, že tento kláštor mal prínos mnohom, že sa tu starali o chudobných, o zranených a tak ďalej. Videli sme gotický kláštor, videli sme gotický most v dedine Leles, a pomaly sa môžeme presunúť na hlavné podujatie našeho výletu, ktoré sa volá Vôňa Agátu. Skvelá hudba, skvelé víno, skvelé podujatia, čo viac si môžeme prijať, poďme všetko vyskúšať. Vyhľadli sme až na kosť, čiže je na čase si dať niečo dobré do brucha. Povedz, Paťo, ty. Hlavný smer. Keďže ja som šofér, tak ja môžem ochutnávať jedine tie koláčiky. Ale Paťo si teda vždycky na vinku pochutná. Dobrú chuť. Na toto miesto sa môžete kedykoľvek prispozrieť aj vy. Stačí sa dostať do obce Klin nad Bodrogom a sledovať hlavnú cestu a tá vás dovedie až na jej koniec, kde už by ste teda mali vidieť celú túto scénu ako my. Za nami prebieha krátka porada našim sprievodcom. Takže práve sa nachádzame pri vstupe, kde sme opäť našli
tento kód, ktorý nám pomocou aplikácie Košice Region rozpovie históriu tohto miesta. A vidíme tu krásne obrazy, máme tu aj spoločničky, takže môžem pozdraviť. Za nami krásna vyliadková veža a už sa neviem dočkať, aké zábery zoberieme z hora.